Ahojte, volám sa Maťa a vítam vás pri ďalšom dieli nášho projektu, ktorý sa volá Zelené oázy. Dnes sa pôjdeme spolu pozrieť do chránenej krajinej oblasti Záhorie, ktorá sa nachádza v okrese Malacky v Bratislavskom kraji. Poďme spolu objaviť Šranecké piesky. Na území areálu platí tretí stupeň ochrany prírody a kým sa dostaneš k samotným Šraneckým pieskom, prechádzaš aj krásnym lesom, v ktorom sa nachádzajú listnaté aj ihličnaté stromy, bohatá fauna a flóra. Počas prechádzky si všímaj aj borovice, ktoré sa tu nachádzajú a obkolesujú Šranecké piesky. Násadiť ich nechala samotná Mária Terézia, aby sa púšť viac nerozširovala. Slovenská Sahara. Aj tak sa nazývajú duny na Šraneckých pieskoch. Tie vznikli pred miliónmi rokov naviatím piesku z rieky Morava. Zaujímavosťou je, že vojenská činnosť prispieva k ochrane tohto územia, nakoľko sa tu nemôže stavať, ťažiť drevo ani pestovať poľnohospodárske plodiny. Šranecké piesky sa nachádzajú v oblasti vojenského obvodu Záhorie. Aj keď je dnes vstup povolený, treba si vždy pozrieť harmonogram na stránke Ministerstva obrany, nakoľko tu stále prebiehajú vojenské cvičenia. Hovorí sa, že v rokoch 1940 až 1944 tu trénoval aj nemecký Wehrmacht a v 90. rokoch 20. storočia tu nacvičovali Američania operáciu Púštna búrka. Ponad hlavu ti môžu preletieť aj ohrozený dudok chochlatý, lelek európsky alebo včelárik zlatý. Večer sa tu objavuje dokonca 11 druhov netopierov. Šranecké piesky tvoria najväčšiu oblasť objavených viatých pieskov v strednej Európe. Podobný unikát už nájdeš iba vo Francúzsku, Belgicku či Nemecku. Aj Šranecké piesky patria ku krásnym slovenským oblastiam, ktoré sa oplatí navštíviť. Nezabudni však, že by sme si ich mali aj naďalej chrániť.